Pozor! To, čo teraz uvidíte, vás dostane do životnej formy. Ak vás už vyčerpáva hľadovanie, neustále cvičenie a vyhadzovanie peňazí v drahej posilňovni bez viditeľných výsledkov, tak sa pripravte na technickú revolúciu, ktorá vyniesla na vrchol nového kráľa. Predstavujeme vám AB King Pro, vyvinutý pre ploché brucho, tvrdé ako skala. Rýchlejší a jednoduchší ako iné výrobky na trhu. So systémom AB King Pro schudnete 5 kg za 10 dní. Pozrite, bežné prístroje umožňujú iba 90 stupňovú rotáciu, ale tajomstvom systému AB King Pro je 200 stupňový rozsah, ktorý trénuje horné, stredné, dolné aj bočné svalstvo v priebehu kratučkých 3 minút denne. Vďaka AB King Pro budete mať ploché a pevné brucho už o niekoľko dní, nie mesiacov. Cvičil som z AB King Pro, no a schudol som neuveriteľných 50 kg. Cítim sa skvele. 3 minúty denne so systémom AB King Pro úplne stačia. Výsledky sú okamžité. Systém pohyblivej opierky chráni váš chrbát a krk a udrží vás v špičkovej forme. AB King Pro umožňuje 4 stupne náročnosti. Je výborný pre každú výkonnostnú úroveň a pohodlne ho uložíte pod posteľ. AB King Pro môžete získať exkluzívne iba v Topshope. To však nie je všetko. Zadarmo dostanete príručku v slovenčine, vďaka ktorej schudnete priam kozmickou rýchlosťou. AB King Pro obsahuje mimoriadnu výhodu, pretože umožňuje zmeniť náročnosť cvičenia. Preto je také jednoduché začať s ním cvičiť. AB King Pro mi stále pomáha tvarovať nielen brucho, ale aj celé bočné svalstvo. Odporúčam ho každému. Od tínedžerov po seniorov. Dá vás do poriadku. Zavolajte hneď a objednajte si AB King Pro za túto smiešne nízku cenu. Vytvarujte si brucho tvrdé ako skala, po ktorom ste vždy túžili. Originálny AB King Pro nájdete len v Topshope. Dostanete špičkovú kvalitu a výsledky presne také, aké si zaslúžite. A ako darček príručku na cvičenie. Tak na čo ešte čakáte? Zavolajte, objednajte si jedinečný AB King Pro a buďte konečne hrdí na svoje svaly.